Všetci tancujú pizza dance. Tanečné kroky ovláda už takmer každý. Deti, rodičia, starí rodičia, dokonca aj niektoré zvieratá. Pravdou je, že dobrou pizzou nepohrdne nikto. Šunková, vegetariánska, Havaj. Pizza dance? Práve som si povedal, že by som si pizzu dal. Moja sestra povedala, že by si tiež pizzu dala. Tak sa poďme naučiť, ako pizzu urobiť. Daj do misky múku, olej, droždie, vodu, soľ. Všetko spolu zmiešaj, na nič si nezabudol. Keď je cesto hotového, dobre vyvaľkaj. Ak si frajer, roztoč ho, nad hlavu ho daj. Teraz dávaj pozor, nezabudni na základ. Sprav si, akú pizzu chceš, daj na ňu, čo máš rád. Potom ju daj do pece a pripravený buď. O chvíľu je hotová.